Eski avtomobillar ko'rgazmasi, klassik avtomobillar, retro avtomobillar ko'rgazmasi bo'layotgan ekan. Hozir Bratislavada o'shandan video qisqacha video qilaman. Bu yerda har xil turdagi eng eski retro avtomobillar ko'rsatilgan. Mana bu yerda hozir avtobus. KKS kompaniyalar bilmadim, qolganlarni hozir ko'ramiz. Ish bu yerda xonachinlar bor ekan. Kes firmaligini bilasizmi? Mana bu BMW ekan. Mana BMWda eski versiyasi. When you compare like this top modelligini bilmadimi? What's the bizga hozir ichida yurishga ruxsat bo'lgan ekan. Ichlarini endi akkuratni qilib qo'ygan uchun juda chiroyli ko'rinadi. Fiat bor, Mers bor yana. Fiat. Is the balance between driving and rest time, old friends, new friends, and really enjoy the social aspect. I have to say that when we come to India, it is a little bit too intense, driving, sleeping 2-3 hours, because you also have to set the car and then driving. So you don't have a chance to mix and enjoy as much as you're this way. And I prefer this one. Rolls-Royce. I also prefer the 500 kilometers because it's a smaller group. Rolls-Royce more again. It's interesting, but I prefer this. Automotion. Okay, thank you very much. We'll see you socializing in the evening ceremony. And yeah, happy to have you back in the finish. Môžem, že jem žiť zvore, ne? A teraz by sme mohli pretekársky nadviazať na ten najzaujímavejší závod, ktorý predstavil metro Slovenský Poluka. A to je práve 100 metrov bratislavských, takže už máte možnosť vidieť, naši priatelia, na veľkoplošnej obrazovke malých pretekárov, ktorí nasadli do vozidiel Škody 1000 a vydajú sa na štart. A práve tento závod nám odkomentuje náš kolega Dodo. Ale strašne. Ford Mustang. Ford Mustang. Hozir ham ingiz keladigan Ford'lar ekan. Mashinani ko'rsiz. Un nuovo Mario Rosa. Ma tu ora vorrei che ho fatto la sonda se ci sta. Fiat. Tatra mi dici, ma non Tatra. Dica niente, vorrei che non vedo, non si mi chiusa che eri. Slava che non usano macchina. Tatra. MG. Ama ben maşgur eken bize vabşi işitmeganım. Şu yörge iki günüm geçe şu firmanın işitmegen eken ben MG'ydi. Şimdi ben maşgur eken. Rengin de ben başka çakıp koydu ki böyle. Estağfurullah. Geçer öyle. Bu mozuncağın koydu. Tayiniyem gibi pas. Hozir ham qayda yurgisi keladida bu mashina bunday holat. Ichlari ham dahshat. Mana bularda ko'radigan mashinalarimiz. Mana bu BMW. BMW ichlari ikki qilingan. Ďakujem za pozornosť.
Volkswagen, Volkswagen is here. Keď je hierarchia, tak potom rodiče môžu povzbudzovať, ale musia byť za vám. Je to tréning a zvykajú si, čiže my ich teraz odčasujeme, tým fialových, potom ešte zelení si to vyskúšajú a teraz uvidíte, ako to bude vyzerať. Takže toto je tréning. Štart je odštartované. Trať je absolútne jasná. Ak nás počujete vpredu, tak prosím opatrne, pretože v tomto tréningu kole to deti berú vážne, ako keby to bol už ostrý štart. Zároveň samozrejme, ktorí nás len počujete, tak poviem, že sa to bude prenášať na veľkú počnú obrazovku pred týlavou. Bugatti. No a zatiaľ v rámci tréningu je Hugo Humulka na prvom mieste. Hugo, nevzdávaj sa, toto je len tréning, ale aj to povzbudzovanie si samozrejme trénujte aj vy, aby potom počas ostrého štartu ste týchto súťažiacich závodníkov, pretekárov povzbudili. Hugo má jedný náskok, to musíme povedať, za fialových, zatiaľ v rámci tréningového kola, tréningovej jazdy Hugo Humulka. Tak si to teraz natrénujeme, ako príde do cieľa, ako prvý, a dúfajme, že potom si to aj zodpovedal. Trošku, tak výborné, máš piatý náskok. Škoda, že tam to nie je Austro, čo? Pojďme, našim ľudím, Andeva. To by si už postupil potom do finálu. A takto je to len tréning. Oni možno naspal, že tak robia, že sú pomalší. Pozor na taktiku, to môže byť zámer. Nedor. Tak je to zlepé. Sú tu až deti na šlepacích autíčkach, materských škôl v Bratislava Staré mesto. Máme niekoľko tímov. No, a ak vás náhodou tieto autíčka zaují, a tým vám ukážu, ako vyzerá základná verzia, koľko to stojí čaludenie, si môžete vybrať vlastné elektrické záležitosti, ako sú smerovky, svetla, všetko si môžete nastaviť pre poznak individuálnych potrieb. My v tejto chvíli tieto autíčka odvezieme naspäť. Rodičia, trénujte to povzbudzovanie, presne tak. Bolo keď na pojgovine šapte. V rámci tréningu vám to išlo. Vila spitte, kuylgeç. Vila kayda gende kayda ette, koy gülme. Pri tomto tréningu, a práve preto pripomínam, prosím vás rodičia, povedzte deťom, že je to len tréning. Ešte o nič nejde. To bol posledný, môže byť prvý. To už tak písali aj v tej súťažnej knihe dávno pretekárov. Že prvý budú posledný a posledný prvý. Zásada pretekára. Prince, bol som katnáčky, ale my môžem takhlepo išiel. Môžem ťa dám, on bol sáda, on zr kým ďalá. A hlavne v rámci tréningu štvrté miesto. No, mám zároveň. Marťaže. Шахар, ескі шахар маркезі дәйіп, шынды тарбыт тәшкілләштір шоқ. Бұны ем тұқ көшіп кейкен, өзлерінің көмірейі ма шынды. Әне көй, машиналар. Ягуар. Мерс. Мерс. Шкаданың көп көшіп дейін. Мерс. Bugatti. Вообще зунага, 2 кишилик. Маҗоб. Ну ярдан эски модельләрдән. Мана бу машина у нас Bentley. Мен бу томоны әйләнә бүттем. Моны да опенезә. Şu makinelerimiz boş.
Pari, on je dal sklad penet,